Ocenenie Víza Slovák Top Shop za mesiac február získala predajňa Mony Košice. Miesto, kde každá nevesta nájde nielen svoje vysnívané šaty, ale aj pocit radosti a výnimočnosti. Mony nie je len predajňa, je to začiatok krásnych dní v živote nevesty. Sme veľmi radi a vážime si, že naša predajňa Mony v Košiciach získala ocenenie Víza Slovák Top Shop za mesiac február. Je to pre nás potvrdením, že naša práca má zmysel a že to robíme dobre. Gratulujem k úspechu a veľmi sa teším, že aj vďaka technológiám VOB banky ako platobný terminál sa podarilo tejto prevádzke zabezpečiť komfort a spokojnosť svojich zákazníkov. Táto predajňa získala ocenenie za mesiac február za profesionálny prístup a krásne vystavenie šiat. Ak poznáte takúto predajňu, pošlite nám to na mailovú adresu nominácie@slovaktopshop.sk.